môžem otvoriť? No jasné. Halušky. Divé halušky budú. Halušky. Halušiek. Klobása vyzerá byť ako mocná. Za málo peňazí, veľa muziky. Ja som tak naučená, vieš. Nebudeme opakovať. Prečo by si nemala opakovať? Nie. Ide si svoje. Poďme však škráp to trošku rýchlejšie, Maca. Neviem, čo mám robiť skôr. Dúfam, že tie halušky budú dobré. Halušky budú dobré. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.